Ja som bola ešte samozrejme na strednej škole, tak sa tak rôzne chodilo po castingoch do tých dubbingových štúdií. A zavolali aj mňa, tak som bola taká hrdá, že aj mňa zavolali, áno. Tak čo už aj z rozprávania som teda počula, ako sa to robí, teda, že som si štriafa do tých úží, keď rozpráva jedné rýchle oči, pozera text rýchlo. A ja som prišla, rozklepaná jak ratlík, že dobre, dám to. No a prišiel ten erotický thriller nejaký a ja som mala dabovať nejakú slečnu, ktorá bola práve znásilňovaná v aute a veľmi toho nenarozprávala. Čiže texty neboli. Ale počuť ju bolo. Áno, ale boli same vzdychačky, kedy ja som vôbec nevedela technicky, ako to robiť. Na strednej škole? No, tam sa neučí dubbing? No nie, neučí a nevedela. A potom som tomu dala druhú šancu, keď ma zavolali, lebo odtiaľ som odchádzala s traumou, samozrejme. Tomu istému filmu si dala druhú šancu? Nie, nie, nie. Film som už tak, že to už som tak nechala, lebo aj zvukár celkom si na mne fičal. Ale teraz by už si v pohode, nie? No, už mám nejaké skúsenosti. Ďalej? A s dubbingom. Potom druhý pokus, a teda druhú šancu som dala tomu tiež, keď ma zavolali na rozprávku, tak som sa tiež potešila, že budem môcť robiť nejakú kariku alebo niečo. Tak som tam prišla a povedala, že vidíš tam toho škriatka na tom lustri? Že, tak ho ozvuč. Tak celý môj dubbing bol iba vyšlo z toho, že... Ja dubbing nerobím, mám pocit, že to ani neviem, máme skvelých dubbingových hercov, takže tí nech to robia, robia to naozaj výborné. Ale za to máš silné skúsenosti. Áno. Cez škriatka a erotický thriller, áno. To je zvláštna kombinácia. Rozmýšľam, čo by bola tretia ponuka práve.